Pekný deň všetkým fanúšikom televízie Spartak TV. Je za nami prvé kolo hlasovania v ankete o najlepšiu jedenástku Spartaka Trnava v slovenskej lige. Hlasovali ste za brankára, no a zapojilo sa vás vyše 400, čo je super číslo. No a v tomto prvom týždni sme avizovali, že sa bude hrať o tento kupón na 30 eur do reštaurácie Bokovka. No a víťazom prvého kola sa stáva pán Robert Straka. Gratulujeme. Zároveň všetci, ktorí ste hlasovali, ste samozrejme zaradení do finálneho hlasovania o 3 hlavné ceny. No a odnes sa teda začína druhé kolo hlasovania. Tentokrát budete voliť najlepšieho pravého obrancu Spartaka v slovenskej lige. No a v nominácii je 5 hráčov, ktorých zverejníme už dnes. Takže hlasujte, zdieľajte a zapojte sa do veľkej ankety, ktorú organizuje televízia Spartak TV v spolupráci so Spartak.sk a trnavským hlasom.sk.